Bol to obyčajný deň. Študenti 4. F triedy počas voľnej hodiny vykonávali svoje obľúbené aktivity. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing Vita Bella. Ja malá decko múdre, čo furt na mne takto dudre. Farbu mám furt celkom zdravú, tenku som mal veľkú hlavu. Mada bola moja šestra, vytrímala do Silvestra. Vždycké ďabli so mnou šili, za to sme še škole byli. Vždycké sme tu, kamaráci. Tento študent prichádza do školy až teraz. My sme jedna veľká banda s nami. Z jeho výrazu je jasné, že si so sebou nesie plno vedomostí. Ja už tedy chcel byť mužný, nebol som nikému dlužný, furt tom nebol ja na vine. Seky, poď!
Blížil sa koniec voľnej hodiny. Keďže niektorým študentom hrozilo prepadnutie, napadlo im ukradnúť triednu knihu a zapečatiť ju. Áno, čo potrebujete? Pani profesorka, chceli by sme zapečatiť jednu knihu. Ale čo vymýšľate teraz? Učte sa, máte tesne pred maturitou. Ďakujem, sadnite si. Takže dnes začíname skúšaním. Nie každý má dosť známok, pôjdeme podľa abecedy. Tak, Dominik Polievka, nech sa páči. Zase ja. Môžem za to, že ste pekní, Ani ja za to nemôžem. ale rada vás vidím. Takže nech sa páči, krieda a píšeme si účtovné prípady. Prijatá faktúra. Pani profesorka, prepáčte, ja som zabudol potvrdenie o návšteve školy, by som potreboval od vás. Marek, teraz 0. triedničku sme mali a ja skúšam. No tak dokončite to a ja idem pre to potvrdenie. Dobre, táto, ticho, poďte. Začalo sa vyjednávanie. Jeho úlohou bolo vyjednať mierové podmienky pečatenia. V prípade, že sa to nepodarí, trebalo aspoň natiahnuť čas. Zatiaľ, čo sa vyjednávalo, technici sa mohli pustiť do hackovania tabletu. Jednou z podmienok triednej profesorky bolo odstrihnutie copu, ktorý prekážal väčšine profesorov. Ruská Máša není
Dobrý deň, pani profesorka. Dobrý. Chceli by sme zapečatiť jednu knihu a chceli by sme vás požiadať, či by sme mohli. Jasne, samozrejme, máte pred maturou, tak si užite aspoň ten prestúžkový čas. Na hodine si zapečatíme. Ďakujem. Dovidenia. Vážená pani profesorka, chceli by sme vás pozvať týmto na našu stužkovú slávnosť, ktorá sa uskutoční 10. februára v PKO Černý Orol. Dúfam, že neodmietnete naše pozvanie a prídete. Páči sa. Ďakujem veľmi pekne. Teším sa na vašu stužkovú slávnosť. Nech vám to dobre dopadne. Ďakujem. Suicide doors that she don't ride. She got that passport pussy and she don't fly, no lie. She gon' make you pay to see her work it. She only twerking for a Birkin. I gotta see her shorty with it. Hey, she must be the money. I feel like a millionaire. I feel like a millionaire. Whenever she comes around, whenever I hear that sound, I feel like a millionaire. Whenever I hear that sound. Shorty with the way she go down. Shorty with her weight and go pounds. Come here, young money, put that million on me. She the reason why I keep a million on me. Shorty with the way she go down. Shorty with her weight and go pounds. Come here, young money, put that million on me. She the reason why I keep a million on me. Yeah. She gon' make you pay to see her work it. She only talking for a Birkin.